Čaute ľudia, sme u ďalšieho videa a dneska ideme za Oveskasom. OK, tak prečo je vonku taká tma? Čo sa to vôbec deje? Aj, to je fakt divné, mám iba 3,5 srdiečka. Tak radšej si zoberiem meč. Efekt 99. Na kuchynem cez okno k nemu. Nič tam nevidím. Že by nebol doma. On väčšinou robí tie svoje pokusy, tak sa pozrieme. Je tam takto. Haló, Oveskasi, si dnu. O, tam je Varden. Dúfam, že sa mu dačo nestalo. Haló, Oveskasi, si tu? Mňa zachránil totem. Sakra. Tak to asi nebude dobrý Oveskas. Umres. Zabili vás Oveskas. Oveskas sa premenil vo Vardena. Tak tomu neverím. OK. Tak, dúfam, že sa hlavne nepremenil. Dúfam. Tak zatiaľ čau. Napíšte do komentára Oveskas.